Čaute všetci, dnes vám chcem ukázať môj nový herný a pracovný setup, ktorý používam nielen na hranie, ale aj na tvorbu obsahu. Sice nie som nejaký hardcore hráč, ale hry si rád užívam pri voľnom čase, hlavne Minecraft. V tomto videu vám predstavím moju PC zostavu, periférie a na záver si ukážeme, ako to všetko funguje pri hraní. Pred začiatkom si ale skontrolujte, či máte u mňa odber, aby vám neunikli žiadne ďalšie nové videá. Tak toto je môj nový počítač, nebudujem si zostavy sám, takže toto je hotová konfigurácia, ktorá mi perfektne vyhovuje na hranie aj tvorbu obsahu. Odkaz na hotovú zostavu vám dám do popisu videa. Ak sa pýtate, na čo vám ukazujem stránku, kde je jeho predaj ukončený, sú tam lepšie popísané vlastnosti zostavy ako na ich oficiálnej stránke. Počítač má procesor AMD Ryzen 7 5700X, ktorý ponúka 8 jadier a vysoký výkon. Bez problémov zvláda hry aj prácu, takže ideálny na všetko, čo potrebujem. V mojom počítači je grafická karta Nvidia GeForce RTX 4070 s 12 GB GDDR6 pamäťou od MSI. Je to verzia s dvoma ventilátormi, ktoré zaistujú tiché a efektívne chladenie. Táto karta zvláda aj náročné hry vo vysokom rozlíšení a je ideálna na hranie, prácu a tvorbu obsahu. Má moderné technológie ako Ray Tracing, ktoré robia hry oveľa realistickejšími, a DLSS, čo pomáha udržať vysoké FPS aj pri ťažkých hrách. V počítači mám dva moduly po 16 GB DDR4 rámky, konkrétne je to Kingston Fury s RGB osvetlením. Je to rýchla výkonná pamäť, ktorá zlepšuje výkon a vyzerá skvele. Používam skriňu Endorphy Signum 300 a RGB. Vyzerá pekne vďaka priesvitnému bočnému panelu a farebnému osvetleniu, ktoré si môžem nastaviť podľa seba. Je dobre odvetraná, takže sa všetko vnútri chladí ako má. K dobrému počítaču patria aj kvalitné periférie, ktoré zlepšujú hranie hier a celkový zážitok. Toto sú tie, ktoré mám. Používam klávesnicu Endorphy Talk Compact Wireless, je kompaktná, bezdrôtová a má mechanické spínače, ktoré sú skvelé na písanie aj hranie. RGB osvetlenie jej dodáva super vzhľad a zároveň si môžem prispôsobiť farby podľa nálady. Ako myš som si zvolil Glorious modelu O-, je ultra ľahká, váži len 59 gramov a perfektne padne do mojej stredne veľkej ruky. Má presný senzor s citlivosťou až 12000 dpi, ani neviem, kde by som toľko dpi využil. Okrem toho má RGB podsvietenie, ktoré jej dodáva moderný herný vzhľad. Používam 27-palcový monitor Samsung Odyssey G30D, má Full HD rozlíšenie, takže obraz je ostrý a detailný. Obnovovacia frekvencia 180 Hz zabezpečuje mimoriadne plynulý obraz, čo je skvelé na hranie hier. Dizajn monitora je moderný a herný, takže zapadne do každého setupu. Pre nahrávanie a komunikáciu používam kondenzátorový mikrofón s RGB podsvietením a USB-C pripojením. Fifine Ampli Game A6V má kardioidnú charakteristiku, ktorá redukuje okolité ruchy. To znamená, že keď ti bude dole mrnčať sestra, tak ju nebude počuť. A praktické dotykové tlačidlo na stlmenie. Pop filter a shock mount navyše zlepšujú kvalitu zvuku. Ako prvé tu máme Minecraft 1.8.9 verziu a zároveň si server Mindberry a pozrieme sa na výkon. Teraz som so shaderami. So shaderami v lobíčku mám okolo 200 fps, čo je vynikajúce, pretože používam BSL shader. Vlastne tento shader patrí ku najmahávanejším shaderom celého Minecraftu. V lobíčku veľmi dobrý výkon, perfektný. Keď si dáme nejaký duel, napríklad buildu AC, tak budeme mať koľko fps. No toto krásne to tak stúpa. Nemám žiadnu rozcvičku, čiže ja to asi prehrám hneď. Tak dobre, vyhral som to. OK, teraz si vyskúšam inú hru a pôjdem bez shaderov. Lobíčko mám bez shaderov okolo 500-800 fps, čo je tiež krásny výkon. Keď sa prejdem do oblohy, tak mám skoro 2000.
dobre, nakombil som ho. Padni, dobre. GG. Ako ste mohli vidieť, táto zostava zvláda hry ako Minecraft úplne plynulo, dokonca aj pri vyšších nastaveniach a so shaderami. Pri Forza Horizon 5 sú detaily na ultra nastaveniach a obraz je krásne plynulý, čo poskytuje skvelý herný zážitok. No a to by asi bolo z celého videa všetko. Ešte som chcel poskytnúť podrobnejšie informácie o tejto zostave, ale nechcel som, aby ste si medzi tým museli robiť popcorn na druhú časť tohto videa. Ak vás niečo konkrétne zaujíma, pokojne mi napíšte do komentárov, rád vám odpoviem. Ja vám ďakujem, že ste dopozerali video až do konca. Ak sa vám páčilo, budem rád za like, odber a zdieľanie. Veľmi mi to pomôže. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.